Život daroval Kristus, voskreseli z mŕtvych, smrti sme popravi, sú život daroval Kristus, voskreseli z mŕtvych, smrti sme popravi, sú život daroval. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i nyní i prísno, i vo veky vekov. Amen. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, blahoslovi. Amen. Takže najprv čítanie od svätého Jána Kronštátskeho. Svätý apoštol Pavol hovorí: Ak ste vstali z mŕtvych s Kristom, čiže ak nás Kristus oživil duchovne, ak sa z nás duchovne mŕtvych stali duchovne živí, ak ste naozaj stali z mŕtvych s Kristom, hľadajte to, čo je hore v nebi, tam, kde Kristus sedí po pravici Boha. Toto nám hovorí apoštol Pavol. Aby sme v plnosti pochopili tieto slova, je treba pamätať na to, že človek, každý, kvôli hriechu odpadol od Boha a stali sme sa pozemskí, svetskí, neboží, neduchovní, nenebeskí, aký by sme mali byť. Nie sme takí, aký by sme mali byť. Stali sme sa otrokmi hlúposti, marnosti a pominuteľných vecí. A čo je najhoršie, týmto našim stavom sa nielenže neznepokojujeme, ale ešte sa z toho aj zabávame. Nerozmýšľame o pokáni a neuvedomujeme si nevyhnutnosť, aby sme učinili pokanie, aby sme sa zmenili. Takto robia vysoko postavení ľudia, umelci, spisovatelia, aj všetci ostatní ľudia. Pretože sme pyšní a zabudli sme, že sme podľa svätého písma by sme mali seba považovať za červov a nie za ľudí, za zem a prach a popol. Dobre, to sú slova svätého Jána Kronštátskeho a teraz o dnešnom svetom. Dneska je pamiatka svätého Alexeja, metropolitu moskovského, ktorého máme na ikone. Nazýva sa tiež metropolita moskovský a celého Ruska čudotvorec, to znamená ten, kto koná zázraky. Ďakujem. Narodil sa v roku 1304, podľa niektorých svedectiev trošku skôr, pár rokov skôr, v Moskve, v rodine takého šľachtica, bojarina, Feodora Biakonta. Keď mal 12 rokov, ako dieťa, mal takú zabavku, že chytal vtačíkov. Tak rozprestrel siete, aby chytil vtákov. A vtedy k nemu zaznel Boží hlas, také povolanie: Alexej, na čo robíš prázdne veci? Radšej poď a budeš získavať ľudí pre Božie kráľovstvo. Odvtedy začal veľmi často chodiť do chrámu a ako 15-ročný sa rozhodol, že vstúpi do monastiera. V roku 1320, čiže vo veku 16 rokov, vstúpil do Bogojavlenského monastiera v Moskve. Tam žil 12 rokov, mal rôzne poslušania, rôzne práce, povolania a tam 12 rokov slúžil. Jeho duchovníkom bol igumen Štefan, brat svätého Sergeja Radonežského. Potom, po tých 12 rokov,
rokoch ho povolal metropolita moskovský, ktorý sa volal Feognost, aby Alexej bol jeho namestníkom, aby mu pomáhal v jeho práci. V roku 1350 sa stal biskupom vladimírským, v Rusku je také mesto Vladimír, tam okolo neho je eparchia, čiže pod tú eparchiu spadajú ďalšie mesta a dediny. Stal sa biskupom vladimírským a v roku 1354, o 4 roky na to, sa stal nástupcom Feognosta, a teda metropolitom moskovským. O 2 roky na to sa rozputali také cirkevné nepokoje, keď si na ruské územia robil nárok volínsky a litovský biskup Roman, a tak metropolita Alexej odišiel do Konštantinopola, teda do súčasného Turecka, Grécka, kde vtedy bola veľká pravoslavná krajina, a tam žiadal od tamojšieho patriarchu Kalista konštantinopolského, ktorý, pretože Konštantinopol vlastne bol svojím spôsobom, urobil misiu medzi Slovanmi cez Cyrila Metoda a žiakov a vlastne založil tie cirkvi u Slovanov, tak preto ten Alek Moskovský išiel za tým Kalistom, patriarchom konštantinopolským, aby rozriešil ten spor, že kto vlastne má byť biskupom v Rusku a priľahlých krajinách. Vtedy patriarcha Kalist v roku 1356 vydal taký dekret, v ktorom moskovského metropolitu Alexeja vyhlásil za arcibiskupa Kieva a celej Rusy. A tým sa vlastne vyriešil ten cirkevný spor a odvtedy ruské zemi aj so súčasnou Ukrajinou patrili pod moskovského arcibiskupa. Po ceste naspäť ho zastihla veľká burka na mori, takmer všetci zahynuli a vtedy sa svätý Alexej modlil k Bohu a dal mu sľub, že keď dojde živý domov, tak v deň, kedy dojde, tak na svätého, ktorého bude vtedy pamiatka, dá postaviť chrám. Živý a zdravý sa vrátil domov 16. augusta a dal postaviť nielen chrám svätému, ktorého bola vtedy pamiatka, ale množstvo rôznych chrámov po Moskve aj po celom Rusku. Okrem tejto staviteľskej činnosti, alebo takej cirkevno-organizačnej, musel pomáhať aj tomu, aby sa Rusom podarilo vyjednávať s chánmi v Zlatej Orde, s tými Mongolmi, Tatármi a tak ďalej, aby vyjednali s nimi mier. A tak veľakrát Alexej cestoval do Zlatej Ordy a v roku 1357 bol povolaný jedným chánom, aby uzdravil jeho slepú manželku Tajdulu, sa volala Tajdula. Alexej povedal, že to je úplne nad jeho sily, ale keď on prosí o to, aké Boh dá, tak príde a sa pomodlí. Prišiel, pomodlil sa a tá slepá Tajdula sa, žena chánova, uzdravila. A tak bol, ďalej pokračoval mier s týmito kmeňmi. Neskôr, keď knieža Joán, ktorý vtedy vládol v Moskve, zomrel a zanechal po sebe syna sirotu, ujal sa ho svätý Alexej, že ho bude sa o ňom starať vychovávať a vyrastol z neho svätý Dimitri Donský, ktorý pomohol nakoniec ubrániť Rusom sa pred mongolsko-tatárskym jarmom. Pri rieke Don, preto bol nazvaný Donský. Potom tam bola tá víťazná bitka. A zomrel vo veku 78 rokov, po 24 rokoch na moskovskom tróne moskovského metropolitu. Pochovaný bol v roku 1378 v Čudovom monastieri, taký známy moskovský monastier. Mnohé dodnes existujúce monastiere boli ním založené. Takže takú veľmi, veľmi rozsiahlú činnosť, by sme dneska povedali, až geopolitickú robil, to znamená, snažil sa nie robiť politiku v žiadnom prípade, ale snažil sa aj vladárom pomôcť uchrániť mier v krajine. Aby po tej svojej cirkevnej stránke modlitebnej pomohol ľuďom žiť v pokoji a v porozumení.
No. Áno, samozrejme. Nie, píše, že to je moskovský monastier. To je tak, kde v Moskve bude. No. Teraz pokračovanie príbehu pre deti. Skončili sme pri tom, ako Evdokiu, otec z bohoslužby, priniesol spiacu domov na rukách, keď pamätáte. A ona zaspala tak, že odkusla z chleba, ani nestihla ho dojesť a tak zaspala. A keď sa zobudila a prišiel na ďalší deň, potom sa blížil veľký deň Paschy. Čiže zobudila sa, to bolo v piatok vtedy, keď zaspala, zobudila sa v sobotu a už bol veľmi blízko nedeľa, deň Paschy, skriesenia Kristovho. Vonku rozkvítala jar. Topil sa sneh z polí mizov, hrialo slnko, začali sa rozvíjať púčiky na stromoch a už sa zdalo, že začnú rásť na stromoch nové listky a vetvičky a kvietky. Na uliciach sa schlo blato. Dneska je to pre nás úplne taký neznámy pojem, ale v tej dobe to bol obrovský problém. Čo som čítal napríklad v Novgorode, sa našli také vykopávky, že hlavné ulice, ktoré boli kedysi v Novgorode, sa budovali tak, že bola položená drevená dlažba a okolité pozemky, kde ľudia žili, stále rastli. A rastli preto, že sa stavali nové stavby, nikdy sa nič nevynášalo, len sa prinášalo, stále materiál a ešte ku tomu aj odpad. A toto všetko dvíhalo postupne terén počas storočí o niekoľko metrov. A tak, keď si dobre pamätám, to sú 3-4 metre vrstiev za pár storočí, hej, narastie ten terén toho mesta. A tak sa každých niekoľko rokov, myslím, že okolo 25 rokov to bolo, musela ulica znovu vydláždiť, pretože už bola hlboko pod terénom. A všetko bláto z okolitých dvorov tieklo na cestu. A tak ľudia už chodili po blate, už sa to nedalo, a tak museli zase zdvihnúť poriadne cestu, aby bola nad terénom, ale počasie zase sa ocitla pod terénom a zase blato stekalo na cestu. A tak boli ľudia radi, že v jeseni konečne blato vyschlo. Čiže len tak na vysvetlenie toho, prečo sa tešili, že konečne v jari začína sa sušiť blato. Sama príroda očakávala zázračné vzkriesenie Isusa Krista. V dušičke Evdokie sa rástla, mocnila radosť. Čo skoro nastane Pascha, príde Pascha a všetci budú pozdravovať jeden druhého a zvolávať Hristos voskrese a odpovedať voistinu voskrese. Aj úplne neznámi ľudia sa budú trikrát boskávať, kláňať sa pojasným poklonom, to znamená takým popás, a vajíčkami obdarúvať jeden druhého. Evdokia už sa nevedela dočkať tohto momentu, tejto chvíle. Pripravovali sa s ockom na nočnú paschálnu bohoslužbu a ona si spomínala, ako včera sa zúčastnili bohoslužby s výnosom plaštenice. To znamená, keď na pamiatku toho, že Krista sňali z kríža a položili do hrobu, preto sa vynáša plaštenica so zobrazením Kristovho tela. A ona bola taká smutná, jej dušička plakala, jej srdiečko bolo stisnuté, keď chor spieval v chráme: Nerdaj mene maty zriašti vo hrobi, neplač nado mnou mamka, keď ma vidíš v hrobe. Ale ako je možné neplakať? Ako je možné nebyť smutný?
Isus Christos bol vynesený na kríž, bol zavesený na kríž, trpel za ľudské hriechy, kvôli spaseniu ľudí prijal smrť. Znamená to, že aj kvôli nám, kvôli Eudokii Strašnevoj, aj kvôli Ockovi, aj kvôli Otcovi Paisiovi, aj kvôli všetkým ostatným ľuďom. Eudokia zaviazala do plátna svoj kulič, ktorý upiekla, k nemu pridala zo pár vajíčiek, ktoré boli nafarbené šupinami z cibule a namastené konopným olejom, aby boli pekné leskle. Otec položil do plátna veľa ďalších chlebov, všelijakých rozmerov, aj vajíčiek, aby mal z čoho dávať almužnu chudobným, chorým a ubohým, biedným ľuďom. Hoci aj sami strašnevi budeme žiť nebohato, hovoril, ale nedá sa žiť bez toho, aby sme pomáhali chudobným. Veď milosrdenstvo je ešte viacej než post a modlitba, učil starec Paisi. Bez milosrdenstva sa nedá uvidieť nebeské kráľovstvo. Eudokia kráčala s Ockom rýchlo. Nechceli na bohoslužbu zmeškať. Všade dookola bola ešte noc. Celé mestečko Meščovsk bolo pokryté hustou tmou. Vial jarný vietor, ktorý kýval vetvičkami stromov a bolo už počuť vtáčikov. Ešte včera plakalo Eudokijine srdiečko od žiaľu, lebo bolo jej veľmi ľúto Krista, ktorý prijal na seba také múky, také mučenie, až sa jej zahmlievalo v očiach. Zdalo sa, že aj chrám oblečený do čierneho smuti spolu s Eudokijou. A dneska, keď prišla do chrámu, uvidela, že zrazu je všetko celkom inak. Radosť bola všade dookola. Už o chvíľočku igumen zvolá silno Christos voskrese a chor začne spievať sviatočný kanon Christovmu skreseniu. A sám Hospod Boh bude žehnať modliacich sa v chráme. No, takže to toľko príbeh pre deti. Môžem bola tu dačo povedať? Áno, samozrejme. Pamätám rok 1965-67. Ovec Šumec-Vúce, okres Vidník, tam keď bol blato, tak bolo takto podobné, ale s tým, že na výšnom konci tam ani, neže doneslo blato z hľadu, tam ale ani nejaká cesta nebola taká poľná lina, hej. Takže to bolo tam, keď sa zrobilo blato, tak to koniec sveta bol. Asi. Asi všetci pamätáme ešte bláta a toto všetko, hej. Hej. Čižma, my požičali čižmy po dnešný prišiel do Oženina a my sme dostali. No to nemal čižmy, to musel sa pomáhať. Ale tam normálne robili oči. Jak bol dorš, tam normálne robili ľudia čižma. Ja to spotrila. Hej. Nás čižma len v lisa, do prírody. Tam normálne sa robilo čižma. Ja si ešte pamätám, že sme chodili domov po kolena od blata. No. Dneska to už človek nezažije asi. Kedy ste boli? Kedy som bol v Ukrajine, kde bola taká slobodná, ešte bola zrobila s mojim blokom. Dávno bolo, hej? Teraz bude inak? Ja myslím, že áno, všetko už bolo. 4 roky. My keď sme sa nasťahovali na Sekčov v Prešove,
najprv som býval v Levoči, potom sme sa presťahovali do Prešova a tam boli 4 bytovky. Dneska je tam viac ako 10 tisíc ľudí žije. Vtedy tam boli 4 bytovky a všade dookola boli močiare, takže sme žili jak v lese pomaly. Močiar, bolota. Aha, aj na zapáli poľačali stariade, stále bola. A všade stál, rozostávalo. Ale bolo to strašne pekné. Nie je nič krajšie, než žiť s prírodou. Všetky možné druhy zvierat okolo žili. A keď sme otvorili okno, tak vošlo toľko komarov, že sme museli vysávať. Normálne s vysávačom a povysávať, lebo bola celá čierny strop bol. A celú noc žaby kvakali. A ja, to bolo... Žaby koncert. Už nie sú, už nie. Pána vo Zvidníku, kde je dneska do Kráľovského muzeu, presne na tom mieste bol jeden obrovský močiar. Tam v kuvečeru, len každý otvoril okno, si čul jednu žabu a potom, keď to začalo kvakať, to bol jeden nádherný koncert. Áno. A teraz sa vidíme. No, teraz koncert otvoril. Vtáčiky mi spievajú. Ešte vtáčiky sú, chvála Bohu, ešte sú. Taký, ale to nie je všade. V Spišskej, keď sme tu zase prišli do Spišskej žiť, tu je veľmi veľa vtákov. A ráno je veľmi tak počuť, že spievajú a tak, ale v Prešove zase to nebolo. Tam neviem, kvôli čomu bolo menej vtáčikov, len v Rabce sú. Ale tu sú všelijaké rôzne vtáčiky ráno, keď vidím na balkón rôzne, tam po tujach lietajú, všetko možné. Áno. Tie také s zeleným, žltým bruchom, neviem, jak sa volajú. Sikorky. Neviem. Ja mám sojce. Ja mám túto záhradu a ja to neviem, keď ja mám túto. To bude aj vďaka tomu asi, že sme pri slovenskom raji. Tu asi tam maďal prilietajú. Sovy sme tu mali, normálne tu na, po stromoch sovy nám lietali. A nie, do pierok ste mali, nie? Všetko, všetko. Dobre, takže tichučko, teraz ďalej pokračujeme. Dneska pre zmenu nebude, také malú výnimku robíme, nebude pokračovanie vysvetľovania utrenie, na budúce bude. Ale išli sme včera z služenia z Rimavskej soboty a zašli sme do jednej dediny, kde je taký starodávny chrám, dneska v dnešnej dobe patrí evanjelikom, ale keď vznikol, im patriť nemohol, pretože ešte neexistovali. Pochádza údajne z 13. storočia, to znamená 1200 niečo. A možno bol ešte aj starší. A chcem vám ukázať zo pár fotiek. Je to v dedine Rimavské Brezovo. Prosím, Blato. No, ale sucho bolo tam všetko. Hej. No, chrám je ten vpravo. Toto tu je nejaká iná budova. Celý chrám sa sfotiť nedá, lebo nebolo odkiaľ veľmi. Ale také vám ukážem jednotlivé časti a tu je farská budova vľavo, na ľavej strane. Ale tam asi pravoslavné nejaké... Teraz už tam nie sú žiadni, to patrí evanjelikom všetko. No a teraz vám poviem jednu veľmi zaujímavú vec. Keď sme tam prišli, tak práve tam bol jeden reštaurátor, ktorý robil... opravu tých starých malieb, ktoré boli v chráme. A tam sa našli prvé fresky, prvé ikony, prvé maľby, ktoré tam boli urobené z toho 13. storočia. A možno nie sú celkom prvé, ale sú veľmi podobné ikonám. Tie najstaršie. Ale zachovali sa len maličké kúsočky z tej prvej maľby. Väčšina malieb už je z 14. storočia, už trošičku menej ikonopisné sú, ale stále ešte sú. A tých je tam oveľa viacej a ešte nad tým potom už je obyčajná omietka. Hej, neskôr, asi za reformácie to bolo celé vybielené. No. Tu je vstup do chrámu, ktorý teraz je celkom opačne. Toto je dnešný vstup do chrámu v smere sever-juh. Ale keď sme prišli dovnútra do chrámu, sme zistili, že kedysi chrám bol opačne, východ-západ. A oltár bol na východ. Čiže tak, ako to býva v pravoslavných chrámoch. Spočiatku aj katolícke chrámy takto boli stavané, ale neskôr už nie, ale pravoslavné vždy. No a tak vlastne ten pôvodný chrám je naprieč tomuto chrámu akoby. Čo si myslíte, že tam boli takí pravoslavní, alebo to?
Neviem. Môžem ti ja povedať za to. Tam, áno. V tom okrese Rožňava, tam sú obce Páča, Hačava, tam ešte do dneska žijú Rusini. A neviem, či sú preokatolíci alebo pravoslavní, ale vieme, jak vznikli. Cez Hačavu sme išli. Hej. Preokatolíci vieme, jak vznikli. Prerobení pravoslavní. Áno. No, vedľa niekdajšej oltárnej časti, z ktorej uvidíte neskôr, vychádzajú také nízke dvere, ktoré sú už tak pod hladinou dnešného chrámu, bola zakrestia a zostali po nej už len základy. Hej, tu sa nachádzala zakrestia, hej, ako časť, kde sa kňaza obsluhovala a pripravovala na bohoslužbu. Z toho zostalo už len základy zostali. Hej, a tu boli kedysi dvere z zakrestie do oltárnej časti. Na tomto okne vidno, ako sa všetko menilo. Kedysi okno bolo také bežné románske a neskôr bolo zrobené z neho gotické. Ale už to už je omietka, otázka omietky. Tu je zvonku, hej. To je vlastne z druhej strany, hej, toho chrámu. Toto okno je vlastne orientované na východ. Tu bola kedysi, za ním je oltárna časť. A vstupovalo, ale toto je teraz len koniec chrámu. Vchádza sa akoby stamadiel tu. Hej. A kedysi to bolo takto. Hej. Tu bol východ, tu na, je za tým oltárna časť, čiže keď sa kňaz modlil, tak videl nad sebou hore toto okno. A na druhej strane tejto budovy je tá zakrestia, čo som vám ukazoval. Toho vlastne terajšieho konca chrámu. Tu je ešte tá zakrestia. Celý chrám je obohnaný múrom, takým bezpečnostným múrom, čo bolo v tej dobe veľmi bežné. Okolo všetkých chrámov v podstate bol taký múr. V tom múre ešte sú také kamene zabudované, na ktoré sa ale už nedá nič prečítať. Sú také schatrané úplne. Ten povrch je už zničený. Okolo zdokrytu, ktorý bol taký hor, a tam, to tiež boli, v hori bol kameň, ako hrob, ešte líko. Hej. Toto je bočný vstup do chrámu, ktorý kedysi bol v podstate hlavným vstupom. Hej, tak vlastne na kríž, hej, naprieč tomu terajšiemu chrámu. To je vstup a na druhej strane bolo to okno, hej, čo ste videli, tá oltárna časť. Hej. A teraz tam ešte sú nejaké staré kamene s nápismi, ale tie už sú z neskoršej doby. 19. storočie, 18. také už nemecké nápisy a také maďarské. Už také ako nemecké, no v podstate už teraz, v neskoršej doby. Na jednom je tam ešte taká maľovanie lepka s kostiami, neviem, či to už len nejakí chuligáni urobili, či to bolo pôvodne, to neviem. Nad vchodom je teraz taký maďarský nápis, ja po maďarsky neviem. A to tam je tak zaujímavé, že jedna obec je taká národnosť, druhá obec je tak iná národnosť, vedľa si vlastne. No. A teraz to hlavné, keď vojdete do chrámu, tak tu majú oni teraz oltár akoby, tu sa vojde, tu na máte oltár. A kedysi bol tu oltár a tam vchod. To je to, čo som vám hovoril. A tu sú tam tie maľby, tu uspenie napríklad Bohorodici, hej. Alebo si všimnite tie akoby plachty, typické pre naše chrámy, že vždycky ten cokel je z takých plachty. Reštaurátor to už 10 rokov reštauruje s pomocou nejakých grantov, tak úplne dvaja ľudia to robia. Hovorí, že 10 rokov sa tam trápia, viac vyzerá, že už asi tam nenajdú. No a tak. Nie, to je všetko, čo sa našlo pod tým. Hej, kde je biele, tam už údajne pod tým nič nie je ďalej. Pretože tie staré maľby buď boli prekryté, alebo boli zrité preč, ako zničené preč.
No a úplne najstaršie, boli nájdené len tri také fragmenty. To je tento kríž z 13. storočia, taký typický grécky kríž. Ja vám ukážem neskôr taký detailnejší záber, kde vidno, že toto je asi 3 cm pod týmto. Hej, ešte ďalej. Potom jedna veľká ikona a ešte jeden taký podobný kríž ako tento. No ale hore tie zo 14. storočia, tie malby, čo sú tiež také podobné. Ten elipsoidný kruh okolo Krista, to je slava Kristovho božstva. Hej, tak sa zobrazuje v ikonách a vždycky s modrou farbou, že Kristus ako vyžiari, ako na hore Tabor. Hej, čo je také veľmi známe výjavy aj z našej ikonografie. No a dole v tej bočnej časti, keď sa vojde do tej bývalej oltárnej časti, je taká kocka, kde bol kedysi prestol, ako oltár na tom. Tu je ten druhý kríž, čo sa zachoval. Tam vidíte, že on je tak vlastne len odkrytý, ale to je hlboko pod omietkou na neskôršom. Alebo tu, hej. A tu je ten tretí. No a tie už, čo sú hore, výjavy zo života Borovičky, sú o 100 rokov neskôr, ale ešte stále sú veľmi podobné našim. Je také ako uspenie Bohorodičky, hej. A tu sú tie dvere, čo som vám ukazoval, čo viedli do tej zakrestie. No a celá tá podlaha niekdajšia je tak nižšie oproti terajšie, že sa musí ísť po schodíkoch dole. Je tam nevidno veľmi tie schodíky, ale vidíte ten rozdiel, hej, výškový. Tam bolo otvorené, že vás pustili, či tam robili? Pracovali práve. Som videl takú reklamu na ten chrám, takú propagačnú vitrínu, kde také fotky boli, tak ma zaujalo, že čo tam je, tak sme išli pozrieť. Je to také fragmenty z tých ornamentov, z tej starej maľby. No a tu je jedna ikona z tých najstarších zachovaná. Veľmi ťažko povedať, čo to znázorňuje. Pravdepodobne predpokladajú, že to je výjav z Apokalypsy, z knihy Zjavenia o konci sveta. Hej, že diabli, hej, ako tí démoni utočia na ľudí a tak. Je taký výjav z konca sveta, akoby. To je z tých najstarších zobrazení. No a všetky tie tváre sú také veľmi ikonopisné. Hej. Oproti neskôršie takej tej barokovej a takej západnej naturalistickej maľbe je to veľmi podobne našim ornamenty. No a potom ešte sa zachovala krstiteľnica. Už pôvodná, že je len tá vrchná časť, toto. A toto bolo neskôr urobené, ten podstavec, na krstenie detí. Úplne po narodení by to celkom aj šlo, tam ako ponorí dieťa. Áno, blízko. A čo myslíš, hlboké? Plitka, hej, taká. Možno aj nemali väčší kameň, alebo nevládali to nejako urobiť. Strop som sfotil, ale to už sú také neskoršie tie maľby.
No. Dobre, takže to je všetko na dnes, modlitba. Svitisia, svitisia, nový Jerusalime, sláva Bohospodne na tebi, vosia, likuj nyní i veselisia, silne, čistaja, krasujsia, Bohorodice, ovostami roždestva tvojeho, sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, prísno i vo víky víkov. Amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu.